Ženička malá ako čajová lyžička. Ženička, ktorá ostala malá ako čajová lyžička. Bola raz jedna ženička. Jedného večera si ako obyčajne ľahla do postele a zaspala. Ale na druhý deň sa prebudila a zistila, že je malá ako čajová lyžička. A to už veru vôbec nebola obyčajná vec. Nuž, keď som už raz malá ako čajová lyžička, musím sa podľa toho aj správať. Povedala si sama pre seba, lebo sa nemala s kým pozhovárať. Jej muž bol na poli a deti už mala odrastené. Práve v ten deň, keď sa to prihodilo, čakalo ženičku najviac roboty. Poprvé, chcela poriadne vyupratovať dom. Po druhé, v predchádzajúci večer si namočila bielizeň a tak musela prať. A po tretie, k obedu chcela nasmažiť lievancov. Musím sa nejako z tej postele zviechať, povedala si ženička. Chytila sa jedného konca periny a zakrútila sa do nej. Tak vznikol obrovský balík, ten sa zošuchol na zem a keď sa ženička z neho vyslobodila, bola celá a zdravá, ani len vlások na hlave sa jej neskrivil. Ako sme už povedali, ženičku čakalo veľké upratovanie, ale ona sa tej práce nezľakla. Sadla si k myšej diere, zahvízdala a z diery vyšla myška. Pekne všetko vyupratuj, každúčký kútik, lebo ináč na teba nahuckám mačku, riekla jej ženička. A myška všetko do posledného kútika pekne vyupratovala. Potom ženička zavolala mačku. Mačka, poumývaj všetky šálky a hrnčeky, lebo ináč podurím na teba psa. A mačka poumývala všetky šálky a hrnčeky. Potom ženička zavolala na psa a povedala mu: Psíček, usteľ postele a potom si otvor sklenú skrinku. Nájdeš si tam niečo pod zub. A pes naozaj prišiel a urobil, čo mu ženička prikázala. Potom si sadol na kamenný prach a tak vrtel chvostom, až sa prach o chvíľu leskol ako zrkadlo. Kosť si vezmi sám, povedala ženička. Ja nemám toľko času, aby som obsluhovala všetky zvieratá. A ženička ukázala na sklenú skrinku, v ktorej ležala velikánska kosť. Na to sa ženička pribrala k praniu. Bielizeň síce minulého večera namočila do potoka, lenže potok bol takmer úplne vyschnutý. A tak ženička začala lamentovať. Jaj, už som veru všeličo zažila, ale také sucho, ako je teraz, som ešte nevidela. Ak na skutku nepríde poriadny dážď, určite nebude úroda a príde na nás nejaká skaza. A ženička pod chvíľou pozerala nahor na oblaky. Napokon sa dážď tak nazlostil, až sa rozhodol ženičku zatopiť. Ale tá si sadla pod lopúchový list a tam pokojne vyčkala, kým sa dážď nevyzúril. Dážď šľahal na zem tak prudko, že vypral všetky šaty. Ale ženička sa zase pustila lamentovať. Už som veru všeličo videla, ale jak živ som ešte nevidela také bezvetrie, ako je teraz. Keby aj zadul južný vietor, bol by istotne taký slabý, že by ani mňa neodfúkol, hoci som malá ako čajová lyžička. Južný vietor to začul a veru prišiel. Ale ženička našťastie vošla do prázdnej jazvečej nory a odtiaľ pozerala, ako južný vietor odfúkol všetku bielizeň na šnúru, aby ju vysušil. Ženička sa zachytila poslednej ľanovej obliečky,
vzlietla na nej do povetria a cez otvorené okno vletela do kuchyne. A v zápätí začala zase lamentovať. Joj, už som veru všeličo zažila. Voľakedy za starých čias slniečko aspoň občas vykuklo spoza oblakov, ale teraz tuším, aj ono stratilo silu. Tak veru. Začulo to slnko, rozžiarilo sa a zalialo všetko prudkými lúčmi, aby ženička dostala úpal. Ale milá ženička vtedy už sedela v kávovej šálke a plavila sa v nej hore-dole v umývadle plnom vody. A slnko medzi tým vysušilo všetku bielizeň. Tak, a teraz je na rade obed, povedala ženička. O hodinu sa mi vráti muž z roboty a tak musí na stole byť najmenej 30 lievancov, lebo inak bude zle. Ženička si cesto na lievance bola pripravila ešte v predchádzajúci večer a teraz si sadla vedľa džbánu a takto sa mu privrávala. Joj, vždy som si ťa veľmi vážila a vravela som aj všetkým susedom, že ti nejaký džbán na svete nie je roveň. Viem, že keby si chcel, mohol by si ísť k sporáku a uchom zapnúť platničku na 3. A džbán tak aj urobil. Vtedy ženička povedala: Nikdy nezabudnem na ten deň, keď som si kúpila panvicu na vyprážanie. V obchode mali veľa panvíc, ale ja som predavačovi povedala: Chcem tamtú panvicu, čo vám visí nad hlavou, pán predavač. Ak mi nedáte práve tú, nekúpim nič, lebo som presvedčená, že je to najlepšia panvica na svete. A keby som sa raz dostala do ťažkostí, tá panvica by určite vyskočila aj sama na sporák. A panvica to naozaj urobila. Keď sa dobre rozohriala, džbán našpúlil pištek a cesto sa nalialo do panvice. Vtedy ženička povedala: Raz som čítala rozprávku o lievanci, ktorý vedel bežať po ceste. Bola to najhlúpejšia rozprávka, akú som kedy čítala. Ja však verím, že ten lievanec, čo sa teraz praží na panvici, by sa vedel sám otočiť vo vzduchu, pravda, len keby chcel. A lievanec pri tých slovách pocítil takú hrdosť, že od radosti urobil, čo mu ženička prikázala. A nie len tento lievanec. Ženička to neustále opakovala, džbán lial na panvicu cesto, panvica smažila a syčala a skôr než uplynula hodina, na mise ležalo 30 lievancov. Vtedy sa vrátil domov muž. Práve vo chvíli, keď otváral dvere, ženička sa zrazu stala takou veľkou, ako bývala obyčajne. A tak si obaja zasadli za stôl a začali jesť. Ženička ani len nehlesla o tom, že bola malá ako čajová lyžička, lebo o takých veciach veru nezvykne hovoriť žiadna ženička.